opýtať, kto má dneska narodeniny? Niekto? Nemáte narodeniny nikto? A kto má meniny? Kto bol Zuzany? Zuzany bolo. Nikto? Kto mal meniny teraz? Nakedy dozadu? Vy máte o týždeň? Meniny či narodeniny? Koľkého? 20. Vy ste na Janu? Áno. Výborne, ja som Jana. No, ja som A keďže ja mám meniny, vy máte narodeniny. Poďte za mnou. Poďte sem. Poďte sem. A nedeluje festival. Festival sa dávam za. Joj, starosta na Cedzeja pri Baltiku, keď spújdeme vo štvrtok. Až do Poznaní ideme, len opatrne, aby ste sa nezašpinili. Poďte ku mne, poďte ku mne. Toto nezachytí teraz kamera. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka, peťka, šestka, sedmička, osmička. Povedzte číslo. 7. Nech sa vám páči. Krásne, ďakujem. A čo ja vám dám? Vy neriešte, čo ja vám dám. Ja som vás chcela obdarovať. Veď sa nehovorí, lebo my krásnych 18 slavíme vždy po 50-ke, že? No, takže ďakujem. Starosta hovorí, že som asi volal jej, že prišla. Inakšie, vybrali ste si ten najintuitívnejší obrázok, lebo povedzte mi, čo tam vidíte na tom. Ja vypnem kameru, nech nám už nejde. Alebo dáme na pani starostovu. Povedzte mi, čo tam vidíte. Je tam 21 symbolov. Neviem, musela by som sa hlbšie zadívať. Nemusíte sa, tak sa zadívajte. Aha. Lebo tu je podpis, hej, čiže takto to je. Čo vidíte, babi? Také menej. Jakú zeleninu? Kde vidíte zeleninu? Ja by som videla. Rybu vidíte? Ukážte. Žaba jede. Kde je žaba? Ukážte. Som dala žabu, rybu. Tak, dobre. Prasiatko. Vidíte tu bivola takého? No, tak Vidíte, tu môže byť, máte, áno. akože one tu má oko, hej? Potom tu vidíte, také keby mačka sedia, alebo ako sisel, tak, viete, tak. Vidíte? Áno. Tu dole je mumia. Vidíte? Ešte ako keby aj hlava a telo, hej? Potom tu, lebo to je potrebné otáčať aj, hej? Tu čo vidíte? Každý vidí iné, hej? Ja len hovorím toto, čo ja som našla. 21 symbolov sme proste, robili sme súťaž. Alebo slimak, ten bez ulity. Hej? Potom tu je ešte žaba. Vidíte ju? Tu má jedno oko, tu má druhé, hej? No a samozrejme farby, všimnite si, aké sú tam farby. Hej? Máte zelená. Zelená je farba prírody, pokoja, sľuby, farbou rastlinného a živočíšneho života, hej? Čiže je to farba pozitívna, farba príjemná. Červená farba je inakšie, botesky hore, hej, naučite. Červená farba je určitým spôsobom agresívna farba, ale v skutočnosti, keď sa pozrieme aj z druhej strany, niekto, kto nakreslí červené obrazy alebo niečo, tak to je taká tá agresivita, vzdor, ale aj sexuálna určitá záležitosť, ale na druhej strane nedostatok červenej spôsobuje určitú nevyrovnanosť. Hej, že keď napríklad pani má červené, nehovorím teda, že hej, že on, ale je potrebné, pozrite sa, máte náramok napríklad červený, hej? Nehovorím, že stále musíte mať červenú, ale nedostatok červenej spôsobuje nejaký vnútorný nekľud, nepokoj, že proste
máte problém, ste nahnevaní, neviete nájsť riešenie, tak sa vo vás sa trápite, že proste chcete to vyriešiť a ono to potom vybuchne, hej? No, potom máte tam žltú, alebo takú žlto-oranžovú. To sú zase farby tepla, slnka a farby hrejivé. Hnedá je farbou stromu a zase keď to prirovnávame k stromu, tak vieme o tom, že keď sa tak pozrieme, že my ľudia máme aké výhody oproti stromu. Strom, keď je takto zakorenený, tak či na prší otázka. Či vietor fúka, či one, hej. Stále je potrebné ku farbe hnedej pozerať, že som strom, ktorý sa nemôžem hýbať. Ja ako človek mám aké výhody oproti tomu? Napríklad. Toto je lev. Príde. Toto je lev, ale vidíte. No vidíte, dokonca ste si našli páj. A tak by sme si mohli o farbách rozprávať veľa a veľa.